Nazdar, dobre mi to seka. Ty PPS. Dnes ideme do les, ideme točiť let's play ako zabiť drákov, len mám dve PPS, tak som zvedavý, ako to urobíme. No nevadí, skočím do toho. Dobre, ideme na to teda. No. A ideme hore. Kurňa. Čo robíš? Drbol som z toho rebríku. Poj hore, nie? Idem. To je nadlho. Čo? To. Dobre, idem po schodoch. Poznávam. Poschodia. Idem po schodoch. Kúkaj ho! Dobre, tak počkaj, ja si dám nočné videnie, lebo vidím asi predsa 50 metrov. Nočné videnie mi nefunguje nejako. Super, a už funguje. Dobre, ideme na to. Kde je ten šmejt? Hen stojí. Hovno vidím, keď mám zniženú grafiku. No ja teba pre istotu ani nedostal. Už zareagoval na to? Aha, seka mi to. Jo, trafil som ho. Dostal, čo si zaslúžil. Áno. Zas. Poďem. Hopa, dostal ho. Oho, ďalšiu. Zarež ho. Zarezávam. A poď. Pocit si. Poď. Hajzel, zdrhol mi. Vidím ho. Kde? Pod závnu, nie? Idem. Však tam sú dvaja. Dokonca aj šiesti. Ešte lepšie. Mám ho. A nemám ho. Ale ja ho mám. Už tam stojí zas. Šmejt, hovno vidím, keď nemám. Idem bližšie. A mi to dobre seká, mám 10 FPS. Mhm. 10 a 7 FPS. Nejde mi ho trafiť. Koľko by mne, hej. A poď sem, už ide. Nastavím to aj na vyššiu grafiku, lenže to by mi išlo už len 1 FPS. Neutekaj! To by asi boh vie, aký let's play nebol. Asi nie. A hlavné, že to ide, čo? No veď, hlavne, že som mal mikrofón dole od huby a ma bolo asi slabo počuť. Ale však. Necháme tak. Kukajo! A mám ho. Nemám ho. Kurňa, debil, idiot, sprost. Skoro som ho mal. Nusoba. Ha, tu je. Bum, mám ho. Ja ho nemám, čo robíš? Nemôžeš. Čo ti ho mám nechať? A však. On mi utiekel. Neviem, teraz keď ho naháname vôbec. A tu je ten šmejt. No kurník, ja nemám luk v ruke. Môžeš dať ruku za... Poč, kurník. To pušim, ej, to čo, no super. Dnešné videnie mi asi dochádza za 57 sekúnd. Ja už neskôr. Čau. Ešte 50 sekúnd dnešného videnia, ale ono mi to už vyplo. Múdre to je, čo? A však čo už. Dobre, dáme si ďalšie. Za chvíľu. Bude ti dobre po takých lekvároch. Veď, ach, tu je. Nie. Ajzel. Čak, strieľa podoba nič. Mám ho. Trafil som. Teraz ho. A ďalšie. Čak už tu dva lietajú. Dám si nočné videnie za 26 sekúnd. No, kde je ten? Smrde. Ten tam stojí, toho trochu roštvem. Počúvaj, ja by som si to aj nastavil na silnejšiu grafiku, len neviem, čo by to robilo. Však môžeme skúsiť. Dobre. Radšej to neskúšaj. No, dopadneme. A celkom to ide. No, koľko máš FPS? 0? 6. 4. 6. Tak to tam aj nedoleci. Tak sa pohne a potom nastaví. Trúlo. A už ide. Už. Však je vysoko.
poď. Mate. Dostal to odo mňa. Aj druhú ranu. Odo mňa prečo tu nie, on sa mi skrýva za stop. Ha. Kaj zás ide. Tu je. A drb ho. Dostal to. Dostal. Do rytky. Ešte žije. Hej, to vidím. Kurník. Tu mám ho? Ohohoho, dvojitá rana. No, pravda. Však ale nech ide na mňa, kam utekal zas? Super, prišiel nejaký ďalší drak s viacere životom. Už ho nebude mať dlho. A hento musíme zarezať, čo? Puše, aspoň jedného za tento let's play musíme zarezať. Tak ich je tu veľa, zas mi načítalo ďalšieho draka. No hovorím, že ich tam je 6. Už, ha. A dostal teraz. Sem, poď sem. A, no. Smrejt. Shit. Aj to, čo sme naháňali na začiatku, je tu teraz. Nevadí, mne to prejsť tu seka a mám 3 FPS. Ešte, že mám dosť šípov, však tu není čo strieľať. Ach, ty dráci. Ježiš, jak mi dával. Čo ti dával? Však tu doletel ďalší, čo ma tu začal mlátiť. Som ho nevidel. Jaj, a život máš? No. Dobre. Trochu. Keď sa zabije, tak ťa zabije. Aj, už ma tu naháňa Enderman, pekne teda od nich. Hopa. Mne to prejsť to zseká. Takže skúsim si to nastaviť na ešte menšiu grafiku, ale nie je zase príliš veľkú. Na normálnu si to dám. Už ide. Dvaja sú tu. Neuveríš, mám 10 FPS. Avšak im to nič neubiera. Hajzdy, vypálim ich, hej. Drak. Na mňa tu až dvaja utočia. Svine drakčie. Vidíš, takto vybuchuje Fukushima a šľaké jadrové debiliny a potom sa tu tvoria takéto vecičky. No mám teraz starosti s Endermanmi. Ja s drakom, ktorý stojí na mieste. Za chukem nepriletím. Poď sem. A trafil som, netrafil. Kurňa. Ale mne tu nalietávajú. Čak nevádzi. Tak na pár rán. Tu je debil. Ježiš, ja som krepý. Ten tam stojí. Ten tam tiež stojí, tak jeden za ním. A už ide. Debil, poď sem. A tento je zas plný. Kurňa, poďme na toho, kto už má život dole. Tu je. Kurňa, ktorý to je? To je, tento asi. Tento. Čiže nad nami. Hej. Tak jeho trafaj. Aspoň jeho sejmime. A však to nejde, stále mi uteká. Teraz ho presto to ani nevidím. To je hajzel. Pošleme na jeho armádu. Teraz presto tu sa tá zastaví. Áno. Zas mi teraz načítalo ďalšieho plného, skoro. Ze štvrťkou. Sú to svine, no. Sa množia kobylky. Množia, no. Jo! To je horšie ako Dežo. To som si myslel, že Dežovia sa najrychlejšie množia. Tu je ten hajzel. Zabi ho! Snažím sa, seká mi to. Vyplašil si mi ho. Ale no. Tuto nalietáva nejaký? Nie, on tam stojí dement. A mne teraz dával, jak to, že ma nekryješ? Ja? Seba? No a to ja! Šmejdy jeden. Na tu naháňajú. Už mám načítaného toho skoro prázdneho. Skoro prázdneho. Teraz tu traja lietajú, podľa mňa. Šupa, seká mi to. Dobre teda. Idem na stĺp.
Jak zlietnem. No. Som tu. No, a, hajzdel, jak na mňa zaútočil. Ubral som mu čosi. Ale asi málo. Však ja neviem ani, kedy má málo života. Ani ja. Á, tu je Enderman, šmejt. Á, tu je ten s málo životom. A ktorý je, neviem, kde je, na ktorej svetovej strane je. Ja, ale nám na ich tu beží teraz. Ja, ale mňa už dostali. No, nie, dobre. Zabili ťa? Á. Chceš tu ísť? Máš no. Tu veci? Hej, pri dome. Však to je nejaká veľká presila na mňa. Nestývam kúkať, kedy na mňa ide. Áno, áno, tu vidím tvoje veci, sú pekne pred domom. Aké máš meno? Pr, A, D, A, K. Tam máš svoje dobre, veci. A teraz Ríško do nich. Áno. Má svoje veci z súrovín zberných. Tu je jeden. Čakaj, tam je jeden. Toho vyplašíme. Čo stoja? Kde ten šmejt? Mám 7 FPS. Super. Ale hlavne, že ho vidíš. Áno, vidím ho. Ja vidím teraz plného. Tak to je asi plný. Sakra, o neho preč. Poďme na neho. A tu je ten. Aha, už letí na mňa. Ohoho, tento je to hajzel. Tento. Kurník, kým sa mi to rozseká, tak ja ho ani nájdem. Tu je, pomeď. Drpo. A ja som mu dal. Drpo. Strieľam na prázdno. Šipy ne. Sú drahé. Ale. I pod na mňa, teraz ide. Bum. To ktorý chuj? To je plný ten. Ten je plný ešte, no. Ja strieľam toho prázdneho, mám ho na muške, stále ho sledujem. Nám oči všade, aj v jeho ryti. Ha, teraz dostal odo mňa. Od teba až je odo mňa. Dá to tvoje desi letelo. Pohviede. 50 kilákov za opicami. Tak nejak. No, samozrejme, že len tak trepol, hej. Že, neviem koľko presne. Nevidím ich, vidíš ich? Co to tu je za portál? Koniec. Ja, ale... Na mňa už idú aj Endermani, asi som ich s niečím naštval. Asi. Prečo do nich šláš? Ja? Ja, nie. Že ty. Čo, ja? No, potom sú na mňa naštvatí. Jasné, tak potom by išli po mne, ty špiny. Už vidím toho prázdneho. Aj ja. Teraz bol pri mňa, ale... Zás je tu taký plný. Aha, to je plný. Kurňa. Debil, idiot. No super. Teraz neviem, ktorý je prázdny a ktorý plný. Mal som ho nejako označiť. Napríklad na hnedo, ako majú dežovia farbu. What the fuck? Oh. Seka mi to, mám 2 FPS. Toto bolo čo? Neviem. Niečo mi dalo. Za jedno no, srdce. Bá! To, oh, to čo ten čo nabúral? Však som videl, že dačo vystrája. Ale však nechám ho tak. Lebo ešte ma zabije zas. Dobre no. Tak tento prvý part asi prerušíme. A potom pôjdeme do druhého partu. Znovu pokračujeme. Ale však ten už je... ze silami preč. Však nevadí, v druhom osejmeme. Lebo momentálne už má to video dosť veľa minút. Dobre, tak zatiaľ sa s vami lúčim. Ano, Pradak, sejmima. Čaute. A v druhom parte sa vidíme. Čaute. A Enderman ide za tebou. Vidím ho. Dobre, čaute.